Myslím, že stačilo. Takto som začínal svoju pedagogickú prax pred 7 rokmi. Cítil som potrebu zmeniť svoj prístup a zaviesť inovatívne prvky do vzdelávania. V tejto krátkej videokáške sa budem snažiť predstaviť moderný systém vzdelávania, ktorý úspešne využívam vo svojej pedagogickej praxi už 3. rok. Video som zameral pre všetkých učiteľov, ktorí majú chuť pracovať týmto systémom, ale nevedia ako na to. No a teraz sa presunieme z minulosti do reality. Moja príprava sa vďaka informačným technológiám zefektívnila na vyučovaní v domácej príprave učiteľa a žiaka. Využívam class server, ktorý mi umožní vytvárať testy, zábavné úlohy. Načasujem, kedy sa úloha prideli žiakom. Nastavím si systém ohodnotenia a spätnej väzby pre žiaka. Často využívam možnosť stiahnuť si takéto materiály z internetových portálov moderných učiteľov, čím sa moja práca o to viac urýchli. Do tejto oblasti zapadajú aj rôzne edukačné programy, ktoré si vopred vyberiem podľa druhu preberaného učiva a určím, v ktorej časti vyučovania ho použijem. Tak, toľko k príprave učiteľa, no a poďme sa pozrieť na tých najdôležitejších a tými sú naši žiaci. Na chvíľku zastavím. Všimli ste si tú radosť? Tá prišla do našej triedy spolu s projektom Notebook pre každého žiaka. Deti dostali od spoločnosti Microsoft notebooky. Odtedy si ich nosia vo svojich aktovkách a využívajú ich v škole aj doma v rámci moderného vzdelávania. No a teraz sa poďme pozrieť, ako to naozaj funguje v praxi. V triede používame aj interaktívnu tabuľu. Týždenci ju bez problémov pripravia na používanie. Neoceniteľnou didaktickou pomôckou je vizualizer, ktorý nám umožňuje efektívne digitalizovať text, obrázky, strany z pracovného zošita a pracovať s týmto materiálom priamo na interaktívnej tabuli. Elektronické poznámky ukladáme do formátu PDF, ktorý si deti následne prepošľú do svojich notebookov a môžu pracovať s poznámkami doma. Výukový softvér učiteľa je totožný s tým, čo majú deti vo svojich notebookoch a je zadelený podľa toho, aký tematický celok preberáme. Vyučovanie máme hravé a zábavné. S
našimi miláčekmi sme dostali chuť do učenia. Všetko, čo sa naučíme, chodíme natáčať do terénu a potom to postriháme v počítači a dáme to na náš triedny blok. Ak by som mal uviesť konkrétny príklad, zoberme si napríklad tému z vlastivedy Moje rodné mesto. Deti po teoretickej časti vyrážajú do ulíc svojho mesta, natáčajú, fotia, robia rozhovory a takto postupne vzniká didaktický materiál. Utvrdzujú si teoretické poznatky priamo v praxi. To, čo sa naučíme, chodíme natáčať aj do terénu, potom to postriháme a publikujeme na našu stránku. Cez Windows Fotogalerii dávame fotky na náš triedny blok. Toto je jeden zo spôsobov, ako vďaka informačno-komunikačným technológiám urobiť vyučovanie pestré a zábavné. Za 3 roky nám vznikla pekná videozbierka hodnotných didaktických materiálov v podobe DVD filmov z vlastivedy, prírodovedy a iných predmetov. Teraz poďme v skratke nahliadnúť priamo na vyučovanie systémom Notebook pre každého žiaka s využitím informačno-komunikačných technológií priamo v praxi. No a Jurka nám už chýba koľký? Štvrtý deň? Áno! Tak dneska sa s ňou spojíme. Dobre, ideme vytočiť tú Jurku. Takže, voláme. Áno. Áno, si u nás na ploche, áno, vidím ťa. Miško, behaš, takže v poriadku. Dobre, Jenka, takže teraz nám vyrátaj ďalší príklady, áno? Áno. Výborne. Dáme si bleskovku na opakovanie matematických príkladov, takže si prichystajte papier, otvorte notebooky, prihláste sa do Messengeru. Trošku ťažšiu otázku vám dám. Skúsme. Správne odpovede Dominika, Radko, Aňa, Šimon, Dominikubas, Ema a dám ešte aj Paľka Dzureka. Títo si dávajú bod. No
Najviac ma baví, že si môžeme preskúšať na sobelku alebo hociaké príklady a za tie body ešte dostaneme nejakú známku alebo pochvalu. Keď máme 4 body, dostaneme iba pochvalu, ale my bojíme o to, aby sme dostali 5 bodov a známku. Je super na tom, že keď si doma zapnem notebook a niekto je na sieti z mojej skupiny, tak si s ním rád početujem. Ako sa skúšate? Napríklad násobilkou, alebo z prírodovedy niečo napíše, že mu mám povedať, že čo to je. To bol naozaj bleskový pohľad do zákulisia, no pre tých, ktorí majú záujem pozrieť si celé vyučovacie hodiny, dávam do pozornosti stránku www.notebookprekaždehožiaka.sk, kde nájdete viacero zaujímavých videí, ako zavádzať a využívať informačno-komunikačné technológie na vyučovaní. Už sme si povedali niečo o vyučujúcom, o žiakoch, no a čo rodičia? Ako dokážu oni využívať tieto technológie v súvislosti s vyučovaním ich detí? Poďme sa pozrieť. Je pre mňa zaujímavé a výhodné nahliadnúť cez online pripojenie na vyučovanie. Vlastne dcera pracuje v triedeným systémom, ktorý dokážem lepšie pochopiť. Internet vlastne využívam aj na konzultáciu s triedným učiteľom. Práce, ktoré si deti publikujú na internete, sú vynikajúce a je vidno, že im je tento systém blízky. Rodičia mojich žiakov majú možnosť nahliadnúť nielen vizuálne do triedy, ale môžu sa dostať aj priamo cez heslo svojho dieťaťa na plochu a detailne sledovať, ako sa mu darí pri školských úlohách. V závere videa sa dostávam do hodnotiacej časti a domácej prípravy dieťaťa. Tu nájdeme inovatívne premeny. Využívaním edukačného softvéru prichádza aj efektivita pri spätnej väzbe, keďže precvičované učivo program automaticky vyhodnotí a percentuálne, po prípade slovne, ohodnotí výkon žiaka. Tento systém úloh je pre žiakov veľmi motivujúci a čo sa týka pracovného času, veľmi ekonomický. To platí aj pri kontrole žiakov učiteľom. Skontrolujem odoslané domáce úlohy a spätne pošlem žiakom slovné hodnotenie. Všetky ich výkony sa automaticky ukladajú do výkonnostných grafov. Výkonnostné grafy sú buď celoplošné, čiže zachytávajú obraz celej triedy, alebo konkrétne sú zamerané na žiaka. Každý začiatok je ťažký, stojí veľa síl a odriekania. Podobne to bolo aj pri zavádzaní moderných technológií do vzdelávania. Prichádzajúce výsledky, radosť detí z učenia ma poháňajú vpred. Dnes tvrdím, že iný systém výučby by som nemenil. Každý deň prinesie niečo nové, zaujímavé a objavujem z hodiny na hodinu možnosti inšpirácie, ako zefektívniť vyučovanie vďaka týmto technológiám. Ďakujem za pozornosť a držím palce všetkým učiteľom, ktorí sa neboja priniesť niečo inovatívne do vyučovania. Dovidenia.